Veď mi, joj. Tono! Tono! Kde ten chlap len trčí? Vieš, koľko zas bruto ton lodi potopili Anglikánci? Čo? Alebo to Anglikáncom? A zaplatila ti? No, povedal som jej, pani Piričová, cez korytko, ktoré som urobil, ja sa vám vodička nepredsedí. No, peniažky. No. Len? No, na dôvažok mi dala pár holúbov. Pekné kšefty. A to si myslíš, že mi za holúbov odpíšu v obchode dlh? Odprad vertajk. Čo si tam zaspal, či čo? Počuješ ma vôbec? To no, no čo tam toľko čučíš? Vertajk odkladám. Ja. Keby si videl tú stavbu na rinku, to ti je výška. A čo ľudí je okolo. Celé mesto je hore nohami. Aj malý typ, čo robí na stavbe, aj starého chromého Franka som tam videl, aj Dzurilu, aj Kamenického. Netáraj, ničomu nerozumieš. Ja že nerozumiem? Nepovedala som. Vytiahnu oni mohylu na rinku aj bez pána Brdku. A už je to tu.
Starú mater vyťahnu. Rád by som vedel, odkiaľ na to zoberú koruny. Odkiaľ? Teraz sa tak choď pozrieť. Pôjdem, až sa mi zachce. Pravda, pravda. Pánovi je to pod honory za vlastným švagrom. Tak a tak, Markus, druhý na fronte prelievajú krv, ja tu priložím ruku k dielu. Aspoň si zarobíš, budeš sa mať lepšie. Markus, nech ma bosa. No, tebe by sa asi huba skrivila, keby si mal zrvať na stráž. To som papagaj. A čo si myslíš, že by ťa zda ruka zdrevenila, keby si zodbihol na pozdrav? Na váš rozkaz, milostivá. Všetci sú šikovnejší ako ty. Zavri. Čo? Dielňu. A, škoda reči, ako s hluchým. Esenc, poď. Kde zás ideš, Tóno? Tóno! Vytrite si vlčky, zuby, už má moja milá ľúbi. Čerta ma ľúbi. Skoč do mesta, hop. Skoč do dielne, hop. Samé hop. Čuga by si nohy zodra. Baba. Ajeje. Cink. Esenc! Esenc! Ujdi, lebo ťa obkydajú. Esenc! Vodca žije, vinko pije, kto nepije, neprepije. Pije, nech žije. Jaký mi ti parobek, taká i jazyko. No. Gloria in excelsis Deo. Amen. Dobrý deň, pán Blumenfe. Dobrý deň. Dobrý deň. Esenc, Esenc, kde máš gazdu? Hej, Tóno! Do paroma, hneváš sa, či čo? Ponáhľam sa. Ale ja viem, kde sa ty ponáhľaš. Len hýbaj na slovíčko. Tá drevená mohyla ti neutečie. Rozumieš? To je špinavá robota. Jednu ruku mám, jednu dušu a z tej duše ti radím, sused. Tati, radšej nepchaj prsty. To je huncúcká politika. Gejza. Nechal som si doma peniaze. Esenc, popros. Tak. Tóno, inšpicíruješ? Tak trochu. Dobré odpoludne, pán účtovník. Ako sa ti páči tá drevená Babilónia? Pekná robota. Takú stavbu hoci kde nenájdete. Zajtra postačí len ruku natiahnuť a budeme hneď hviezdy ohmatávať. Nešpásujú, pán kuchár. A čo by som špásoval, nechcem prísť o penziu. Lenže, kamarád, nič nie je nového pod slnko. Pyramídy už boli a boli aj faraóni. Čo? Faraóni. Lenže potom išlo všetko do psej matere, ale hamba zostala. To sú vážne veci, pán kuchár. No, vážne veci, vážne. Takých 50 kubíkov dreva po 15 stoviek to máme. No ale ľudia si zarobia. No a ty čo si nezarobíš, veci preca macher.
Ja mám doma také rodinné komplikácie. A pamätajú, pán kuchár, keď som robil pre nich tú bránku? Tam by sa mi zišiel takýto materiál. Excelencia ide. Na ňo tu čakáš, to ono. Tak to ja radšej pôjdem. Čo utekáš? Počkaj. Vlastného švagra sa bojíš. Mojho švagríka nech trafí šľak. No vydrž. Možno, že ho trafí. Pozri, aký je vypasený. To robia tie zabíjačky a dobré vínko. Papuľka ako biskup. Čo by biskup? Arcibiskup, miestny pán Boh. Pre mňa je to ten istý povaľač, čo bol vždy pán veliteľ. Ty brdko, ja mať veliteľa za švagra, ja by som si to vedel zafírovať. No, usmej sa na neho. Usmej sa. No čo je? Laudetur. Essence. Essence. Essence, poď. Tu. Daj Bože dobré večera. No čo ste, oneveli? Rožika. A to len tu máš medicínu, chytaj na! Ježiši! Pane Komare, sa môžem chcieť. Ahoj, pomoc! Pomoc! Fotoaparatuj sa, ak to môžeš. Pozrite, čo zás vyvádza. Bože, ako malé decko. Ale čo, no, čľubka sa ma to ľako, čľubinka, no. Markus, ty máš ale nápady. Prepáčte, to nebude, hneď to bude. Nikto, čo chceš ako sretý za dedinou. Dajte ešte nejakú handru a metu, no poďme, no poďme. Jo, ešte, že čo? Ja reku, nenaparuj si nohy v kuchyni, chod si ich kurírovať na dvor, ale nič nepomáha. Na, poriadne to vyutieraj. Rožika moja drahá. Toľko roboty sme vám narobili. Ukáž, to nič. Vravela som Tónovi. Uvidíš, Tónko, krv sa nezaprie. No, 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 len sa nezbláznite. Sem sa radšej pozrite, babi, aha. Pozri, na. Pozri, toľko krán nás ešte ani tu nemali. Ako u šánera vo výklade. Ale to je maličko, Develina. Predstav si, Markus prišiel večer z úradu a hovorí mi, Rožika, friško, friško, obleca, ideme na návštevu. Na návštevu? Kapitám sa. Dobrtkov hovorí. My si tu ďalej odkladať nemôžeme. A to vieš, mne nebolo viac treba. Som ja jeho anjela. A kaviár sme doma zabudli. Rúm! Aj. Hýbaj to, no friško. Poháriky sú v kredenci. Toto sa nemalo stať. Ukáž sa. Pamätám, že som ten klobúček si v mode z Robes kupovala. Ježiši, hori. Kristi, vodu, rýchlo, no. Ale chytro, však tu vyhoríte, no. Bravo, Tono, bravo. Bravo, bude s teba hasič. Tak teda, moji milí, svitli nám dobré časy. Hojnosti máme, chvala Bohu. Čo piť, čo jesť, aj slobodenku máme.
A aby sme žili v láske a vo svornosti, tak ako sa na riadnu a poctivú famíliu patrí. A na to si vypijeme, Azaňa. Prečo neni zlaté. To si veľmi pekne povedal Markus. A nech žijú naše ženy. No tak čo to no? Vyhompáľam ešte jednu štamperiu druhou na, na lebo a tvojho stoláskeho. Tu máš, nalej. Hovorí sa, že dva štamperinky pohromade spievajú. Keď sú tri, sa objímajú. A keď ich je päť, sváre vyvolá. Ale veď sa neonde je to. No čo bolo medzi nami? Bolo, to sa vyradiruje a zalieme to rumom, sivovicou alebo terkelicou. Čím chceš? Tak nám bude, ako nám ešte nebolo. Tak. Živio! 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 Toľko vec sa už nedá toľko prosiť, no. A ty čo nepieš to? Tak pij, boha tvoj, lebo ma naozaj na... Vôbec sa nemračím. Dokonca aj piť sa mi chce. Ja akože si to povedal s tými štamperlíkami. Už sa ani nepamätám. Nie, keď sú tri, tak čo? Čo? Spievaj. No tak teda, aj tí naši javari, aj my pijať budeme, aj tí naši prebytujem hovnovali. No mali, no, no čo? Mali, ale my máme a budeme mať. Týra-rira, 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 týra-rira. A hop, to išlo, zrav. Píš, saldačka, píska, jošec, mater, stíska. Píš, saldačka, píska, jošec, mater, stíska. Aj my sa budeme, aj my sa budeme, len sa zoberieme. Aj my sa budeme, aj my sa budeme, len sa pomerieme. Rúžika moja zlatá, ľahko sa vám odviačíme. Píska, ošek, píska. A píska, ošek, neproduciruj sa. Otec, mater, stíska. Počkaj, teraz ti to poviem. Čo? Aj my sa budeme, aj my sa. Prečo nenecháte, veď je taký milý. Hovor, Tonko, neboj sa. Máme slobodenku, Tonko, len sa ty vyreči. Neboj sa, hovor, hovor, hovor. To na tvoj befel just reči nebude. Nechaj to už, Tonko. Ale co, môj drahý, len sa ty vyrozprávaj, na to sme tu. Máš slovo, hovor to, hovor, hovor. Teda mám slovo, či mi ho dáš, alebo nedáš, vieš? Nechaj, hovor. Len čo je pravda, teda peknými darmi si nás obšťastil. Ja by si na to... To sa musí nechať, to je fakt. Lenže povedz mi, Anciáša, tvojho mecenáša, kto ma oškodní za dedičstvo, ha? No, už je to tu. Tu je to. No, hovor, hovor. Počúvaj ďalej. Kto ma oškodní za záhradu? Aj my. Kto? Cigo! Kto advokáta podplatil? Kto zapchal hubu notárovi z grumbuchu? To mi povedz, keď si taký múdry. To mi povedz. A keď som prišiel za tebou, reku, pán veliteľ, nenašla by sa u vás robota na tom vašom Babylone, čo ste ju na mojilu prekosili. Čo, ne mi povedz, čo si mi povedal? Čo si mi vtedy povedal? Vyhodil si ma ako psa, vieš? A to psa si ma vyhodil. Ale chce nás dosť! Ticho! Ty počúvaj, ty, ja tvojho Anticrista stolárskeho, ty larva nedonosená, ty veď vieš, kde som ja dneska mohol byť, keby si sa ty bol do gardy dal, ty nechaj ma, ty veď kvôli tebe ma vyhlásili za alibistu, ty Alibaba, ja ti seriem aj na tvoju záhradu, rozumieš, ale tvoj grunc, ty veď dnes sa spieva iná pesnička, ty, Ježiš stolársky. Aby si vedel, akého máš švagra. Na, pozri. Na, tu máš ty. Na, tu máš ty. Ty, aby si vedel, kto je Kolkocký. Si až tam máš. Čítaj! A nahlas! Tak, aby to všetci počuli. Čítaj! To je gruntiestvo za... Rozhodnutie na základe paragrafu 1. NAR 440. Zavádzam do židovského podniku obchod so strižným tovarom Laudman, vdova Linkovo námestie 69.
dočasnú správu a za dočasného správcu tohto podniku menujem do odvolania Antona Brtka. No, ty, ja som teda arizátorom ustanovil staré lautmanky, a to na večné časy. Na stráž. Stráž! Tak, a zo dňa na deň je z teba boháč. Oblík môžeš hodiť do hajzla. Ja som toto vedela, malú prisahám, Rožika. Rožika, moja zlata, ja som toto Tono! Švagor, môj zlatý švagor! Takú ja frajerku mám, má ona na ringu krám. Predáva RTP. Nie, RTP, lepší tovar budeme predávať. To si taký smutný, vypíme si aj je. Takú ja frajerku mám. Na spodnú peru. Takú ja frajerku, no. Takú ja frajerku mám. Počkaj, Tono. Má ona na rinku krám. Vezmi si. Čo, páči sa ti? A tak si ju vezmi, tu máš. Ja nezostávam nikomu nič dlžný, rozumieš? Ukáž. Vieš, to sa takto otvára. Nechaj ho. Nech sa učí byť pánom. Tu máš, Janko. To je tvoje. Máte ešte trochu šalátu? Predne vám vždy, Markus. Tono, nie, aby si ju stratil. Uvidíte, akého pána ešte z neho urobí. Tomáš, tak kamarát, keby jeden ťahal čihy a druhý hota, tak máme z toho bordel. To je teda fakt. A teda, ako ti hovorím, videl si ty takedy takého kohúta, čo by dočkal svitania a nezakikiríkal? Nie. A tak aj my, kamarát, a preto ďobkajme a kikiríkajme. Kikiriki! Kikiriki! Ale mne nie je tak, ty hovedo, čo si napitý, že si všetky kohúto pobudil. A to si zapamätaj, čo ti teraz poviem. Sme jedna rodina, rozumieš? Uh-huh. Ak si teraz nenagazdujeme tak, ako Boh a vodca prikázali, tak potom kedy? To je služba vlasti, zapamätaj si. Boha vodcu jeho na môj duši svieti. Čo? Svieti. Však, ak je to baterka, tak prečo by nesvietila? Musí svietiť. Terka, baterka. Tabater. Perka, baterka, tabaterka. To je dobre, čo? Terka, baterka, tabaterka. Tyri! To je to. Peš! Aby si stačil. Peš, stačil. Peš! Ty úplne zle. Však to na uvidíš. Tono, neplatí. Nie, toto je šest. Nie, toto je šest. Nie, toto je šest. Nechaj. Šest, počíta, šest. Teraz je sedem. Sedem. Na tento tu žil naozaj vypieno bol prísadný. A osem. Sedem, osem. Tak tu máš. A vypieno budete zle. Deviac! Daňa, nech podachaj šest. Počkaj, posledný. Teraz posledný. A 10 to! 10! A bravo! To je ono! Toho pouprisám, som nevyslel, že to vypije. To je moje. Uvam mi, človek odoval pica. Toho, čo dáš? A ty si ty parobek, taká zvijadzinka. A ty si ty parobek, taká zvijadzinka. Poďme se, poďme. To je to, to. Zala, daj daj šo do presu. No, no, staň se na stoličko. Urob nejakú srandu, no. Hovorí vodca! Ticho, ticho! Vodca hovorí! Nechaj si ho teraz! Ticho! Dobrý je
Vaniča. Vaniča! Vanziniga! Dobre, dobre, ďalej! Finals! Finals! Dobre, dobre! Už idem! Finals! Ešte vyhra! Fermes! Až! Mašin Lata! Gibel! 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 Však sa ti bolo, že to sraganie, chlap. No pozri, teraz to všetko vygrca. Wow, Tono! To je pehocový! Cigaj! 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 Vstávaj, Tomko, vstávaj. Vstávaj, duša moja zlatá. Už je neskoro, no. Videl som vo sne bielého motýla. No, celkom biely. Bielý motýľ, biela zástava, láska k blížnemu. Tu máš čistý kapesník, keby si potreboval. Aj sviatočnú košeru som ti vyžehlila. Vstávaj, Tonko. Vstávaj, už je ráno, už si mal byť dávno v obchode. Pozri, ako som ti krásne vyleštila topánky. Ach, to je dnes krásny deň. Tabatierku máš tuto a arizačný dekret som ti vložila do pravého vrecka. Nie, aby si ho stratil. Dobre, Tonko, to aby si bol čistý. Vám moh dať dobré ránko, susedia. Dobré ráno. Hostia neskoro odišli. Neskoro, neskoro. Málo ste sa vyspali. No. Poďte do ryti. Aj ty. A nikomu never, Tono. A takú cedulku si napíš. To úver umrel bork, nežije, kto nemá peniažky, nech nepije. A nezabudni na to! Esen, poď domov. Tak, asi boháč ani sa nenazdáš. Beliansky je tiež boháč. Vincenc. No, ani nie je taká vysoká, ako sa mi včera zdala. Dobrý deň. Dobrý deň. Co šumného si u nás vyberu, mladý pán? Cigar hajcký? Čo? Nie, nie. No to co? Všetko tu máme, co len chcete. Toto? Prosím, prosím. Nie, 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 ďakujem. Mladý pán také starosti nemá. Reuma. Joj, plané bolesti. Spať nedajú.
ruky jak z ľadu, jak by mi po nich mravce chodzili. Pán doktor hovorí, gicht. Jej, nie gicht, pán doktor, ročky, staroba že hlási. No ste poznali sekeráka. Nie toho zmrzlinára, ale jeho brata. Čo rúbal ľad na Laborci. Tomu vám od gichtu, no, takto ruky skrivilo. Lazar, hotový Lazar je z neho. Jaj, to je malér. Ktorá pani to bola? Oh, nie pani. To bol sekerá, furman. No, chudáčisko, celý život sa haringami krmil. No len tak na nedelu alebo na sviatok mali lokše s makom. Alebo tie trepané halušky. Najlepšia je šabesová ryba. Nepoznám. Jednoduchý recept. Petruško, cebuľa, mrkvu. Pani Lautmanka, ja som neprišiel po recept. Ja... Kristuša, kde som ho strčil? Aha. Čítajú. Potvora, myslel som, že som ho stratil. Aj mi mladý pán prepáča, ja už nevidím čítať. Nevidíš? Ustanovil ma arizátorom vašej živnosti. Prosím? Vašej živnosti. No, kumbíky. Máme. Máme plecene, veľké, malé, na košule, na tabacíky, vyberne v reko. Pani Lautmanka, počúvajú. Ja im to poviem tak. Oni sú židovka, pravda. No, a ja som Mariec. Židovské obchody sú fuč. To je zákon. Teraz budú len arijské obchody. No, a to je arizácia. Rozumiem? Nerozumiem. Nerozumiem. Ja... Tu je to čierne na bielom. Ja som váš ariec a vy ste moja židovka. Rozumiem? Mladý pán je hunci? Nie je mladý pán exekútor? Kdeže exekútor? Arizátor. Hned som tak myslela. Taký poradný pán. Na inženýr nevajú, mladý pán. Ja nečujem dobre. Aha. Jak se volá, mladý pán? Brtko. Tono Brtko. Krtko. Ale idú Krtko. Brtko. B, B. Krtko. Interesantné meno. A doraz, doraz. Můj Henry, koli vašel nepoštík, hovoril. Rozália, Rozália, jesť nebudeš a dane zaplatíš. Starše papíry mám u špajsky. Obchodník má len jednu česť. Pýtam sa ich, pán Krtko, mám pravdu, či nemám pravdu? O, toto je od firmy Valdes. A toto je... Čekajú. Mám pravdu, či nemám pravdu? Ale majú pravdu, majú pravdu. Pochválen pán Ježiš Kristus. Imro. Brdko, a čože ty tu robíš? Hádam, gombíky kupuješ pre Evelínu. Imro, ja už čekám na tebe od rána. A? Za to som ti takú šábesovú rybu doniesol, akú si ešte nemala. Baj toť Brdku budeš môcť počastovať. Pán Krtko už čeká tu dlho. Ja tu mala žon z Berného úradu. Krtko a z Berného úradu. Pomýlil si, starku, že si sa tak vyparádil. Tak ja prídem neskoršie. Počkaj, Tonko, počkaj. No. Nič. Všetko v poriadku. Vieš čo, Rozália, uvar nám čaj. Čaj? Čaj. Hej.
Taký ako obyčajne. My hneď prídeme. No. No čo no? No, hovorím no. Pri sám Bohu, ja som ani prstom nepohol. Nepohol? A stal sa s tebou arizátor jedna radosť. Keby som nearizoval ja, arizoval by niekto druhý. Trúľo. No počkať, počkať, neurážajte. Aký trúlo? Mám dekret a basta. Ach, pozri to ono. Keby som ťa už niekoľko rokov nepoznal, tak poviem, že si gauner. Ale ty si len taký dobrý chumaj, ktorého podviedli. Kto? Vlastný švagor. Prečo by podviedol? Tak sa dobre dívaj. Pozri sa. Na. Na. Ty si myslíš, že lepšie židovské obchody si panstvo medzi sebou už dávno nerozdielilo? Podviedli ťa, bráček. Kolkocký ti hodil kosť. Suchú, obhryzanú kosť. Čo myslíš, že lautnáka z toho žije? Nežije z gombíkov, ale z toho, čo jej židia medzi bohatšími na koledu. Pozri sa. Len sa dobre dívaj. To je teda, kuchár Báči, to je teda jasná vec. No počkaj, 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 počkaj to, no kde ideš? Domov, kuchár Báči. Aj. Ja na to kašlem. Ja som vlastne rád. Pôjdem na mestský dom a poviem im, nech si to strčia do ryti a nebalamutia poriadnych ľudí. To ono si ako malý chlapec. A čo im na tom mestskom dome povieš? Že ťa Kolkocký oklamal, že toto nie je zlatá baňa, ale diera na zdochnutie? Veď ťa vyhodia. Ja si nedám zo seba robiť tajtrlíka. Na to nech si zoberú iných. To ono. Pozri sa. Ja by som bol najradšej, keby si tento obchod prevzal ty, a nie nejaký mamľas. My sa dohodneme. Hm? Lautmanka doteraz hladom neumrela a ty si tiež prídeš na svoje. No, čo mám robiť? Nič. Ty nič. Hm. Všetko môže byť tak i tak. Nikdy nevieš, čo je k čomu dobré. Ja som sa mohol dnes pozerať z obrázku a Lautman by tu možno stál s tebou. Pamätám sa, ako dnes zákopy, guľky len tak fičali. Niekto sa z nás musel pozrieť, no pozrel sa on a ja som tu. Dostali ju do hlavy. Dum, dum. Ešte moja mama kupovala od Lautmanky gombíky. Á, čaj, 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 čaj. Ďakujeme. Taký voňavý nám nikto neuvarí ako ty, Rozália. Jasminovi. Tonko, poď si sadniť. Poď, poď, poď. Prosím. No len si sadni, ako doma, sadni si. A či vieš, Rozália, kto je tento pán? Nie? No to je predsa on, Lilkin bratanec, o ktorom som ti toľko raz rozprával. Povedal, že ak bude môcť, príde ti pomôcť do obchodu. Na mesiac, na dva, prípadne i na dlhšie. A Lilkin bratanec, nepamätáš sa? To je on. Ale kuchár Báči, aký bratanec? Ja som predsa arizátor, nie pomocník. Počkaj, nestaraj sa, Tonko. Viem, čo robím. Čerta, ona vie, čo je to arizácia. Možno ani nevie, že je vojna. Co povedal mladý pán? Ale čo to rozprávate, pán kuchár? Že príde, ale až od zajtrajška, ak ho budeš potrebovať. Imro, nech si Boh požehná za dobrotu. Človek na švece nikdy nie tak sám, jak by na kedy myslel, jak sa volá mladý pán. Nie mladý pán. Tono, Tonko. Budeš mi ako syn, Tono. Aj, veď ja som vám zabudol na ocota, na rybu. A vidíš, všetko sa dá. Pozri, Tono, vieš, čo je to lebnun, lebnlasn? Keď sa vlk nasíti a ovca zostane celá. Ondreja rizoval pílu a Weinsteinovi neubudlo, tak pôjdem za ním, za Weinsteinom a poviem mu, pán Weinstein, takto a takto, treba zvýšiť taxu, áno? Pre záchranu Lautmanky. A čo keď nedá? Keď nedá Weinstein, tak pôjdem za Hartmanom, áno? Nech pustí nejaké peniaze, áno? Alebo pôjdem za Lövim, Rótom. Kaca, poznáš? Holiča? No? Chýtaj. Malá, malá. To nič. Tak, kde sme to vlastne prestali? U holiča. Aha, tak pozri.
Holič Kac je pokladníkom. U neho si bude inkasovať a panáš. A panáš? No, rozumej ma. Ty si predsa arizátorom Lautmanky, áno? No. Čiže tým spôsobom sa staneš takým stálym zamestnancom židovskej obce. Rozumieš ma? S mesačným fixným platom. Ba nie. Akože nie? Ba áno. No, počítaj takých 600-700 korún mesačne, áno? Ani pri remesle si toľko nezarobíš, prosím ťa. A pamätajú kucharbáči, ako vtedy tomu Čutkovi napíle, ako mu chytil gáter ruku? Taká arizácia, to tie robota. No nenapínaj ma, čo ona? No teda babka sa vyjavila, hovorím. Mirišon Einzwein, či ma arizuje Petra či Pavol. To akože je Einzwein, že ju ja arizujem. No som jej povedal, nemusíte sa báť, pani Lautmanová, ja zase nie som nejaký ľudožrút, alebo čo. A ona mi na to, že mne še o vás snívalo. Vy ste fajn arizátor. Že sa o mne snívalo, baba jedna. Spočiatku mi môže robiť tovariša, takého pomocníka mi môže robiť. Len aby ťa neobalamútila. No čo si prosím ťa, to som jej hneď povedal, ako pani Lautmanová, to zasa prr. Ja neznášam nejaké tieto fígle, alebo čo. A čo kľúče? Kľúče ti dala? Kľúče? No. Kľúče mi dá zajtra. Čo? No, zajtra mi dá kľúče, však i dnes je. Ty si jej nechal kľúče? Nesmiem z hurta, musím pomaličky, aby sa baba nevyplašila. Ja. Počkaj to, no. Pozri, čo som ti kúpila. Čo je to? Sem pekne zapíšeš všetko, čo leží a stojí v regáloch. Pamätaj si to, no. Nie v regáloch je majetok, ale pod dláškou. Dobrý deň. Dobrý deň, pán brat. Dobrý deň. Prepášte. Dobrý deň, dušička, hneď som tam. Dobrý deň, pán kolega. Dobrý deň. Pani Lautmanová. Pani Lautmanová. Brat, mali by ste zabúchať lepšie, tá je hluchá ako peň. Mali by ste starej prefúknuť uši. Dobrý deň, pane Andrič. Pani Lautmanová. Čo? Krtko, co si tu bereš? Brtko, tono. Len šedni, šedmiri, dobre, že si prišiel. Pani Lautmanová, musíme otvoriť obchod. Jaký neporádok. Ty nekula znala, že prídeš. Ty nepreštikoval. Zaspala som. Reku, šabes, času dosť. Pani Lautmanová, všetci sa čudujú, že ešte nemáme otvorené. Je už skoro 8 hodín. Bim, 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 bim. 8 už skoro. Len mne povedz, že si frištikoval. Ale frištikoval. Všetni sa vyšetli. Pani Lautmanová, to nejde len tak. Musíme otvoriť. Aha. Kľúč. Zámok. Roleta. Prr. No, ideme predávať gombíky, nie? Nie, nie, synu. Je šabes. Šabes ja nikdy neotvorila, nepredávala. Šabes, nešabes. Obchod je raz obchod. Nie, nie. Šedni sebe, šedni. Šedni, šedni. Nešedniem. Počkajú. Kto ideš? Nie, to na
to nie tam, to v dvore, máš kľúč. To no, krtko. Hneď som späť. Kuchára ste nevideli? Tam bude, vedľa. Aha. Pán kuchár. Pán kuchár. No čo je, Tanko, čo je? Baba mi zošalela. O šábe sa predsa nebola nejaká reč. Čo? Nechce otvoriť obchod. Vraj je šábes. Á, šábes, šábes. Ono. No sadni si, Tanko. Sadni si, sadni. Šábes. Dáme to do poriadku. No. Aladár. Pochválené. To je moje Pirika i Klarika. One sú v Amerike. Ani nie 3 roky po prevráce prišiel na vizitu môj brat z Ameriky, Josu. Čo? Bars bohatý človek. Fabriku má na sodu vodu. Tak, tak mi povedzal. Henrik sa ti z vojny nevrátil. Čo by si sa trápila? To už Pirika mala 16 roky. A Klarika... Pekne. A táto stolička, pani Lautmanová, tá by už potrebovala stolára. Vôbec, ako to tak pozorujem, všetko to tu dosluhuje. Odišla Pirika, odišla Klarika, Henrik umrel, Joe ne píše, Joe! No, pekný nábytok. Poctivá robota, ale to už vyšlo z módy. Bolo by to treba občerstviť. Starú politúru zoškrabať, natrieť a vyglancovať. Aha, by sa vám to lesklo ako v teatri. Na co mi to, Ancudi, pýtam si. Na co mi to všetko? Viete čo, pani Lachmanová? V pondelok prídem, zoberiem si pilku, hoblík a dláto. A pustíme sa do roboty. Šup, šup, šup. A budete to mať tip-top. Posteľ bude ako nová. Milá pani Lachmanová. Zajnodu, a na jungše kniž, a pozostava veren. Kde sa tu beríš, Lapaj? A hintmitten drinnen, to sot ma gefällt, vyhoď ho. To nič, to je môj pes. Nebojte sa, pani Lautmanová, on nehryzie. Aha, to je váš, uncud jeden. Ja otvorím vráta od mi šup rovno pomedzi nohy. Pani Lautmanová, idú sem, voja čo im povie. Nebojte sa, on vám dá aj lapku, ak chcete. Aha. Maj, dostať bielu fazulku. V pondelok idem na trh, tak by som vám mohla priniesť. Už som všetko podpísala. Nič inšie? Dobre. Potom prídem a zakúrim. Ďakujem. Nedá sa nič robiť, musíš von. Hop, šup. A zostaneš tam. Nesmieš dnu. A je fuč, keď sa bojíte. Pomáha mi na šabes. Váš poradná pánu, dobrá duša. O. Henrik ani nestačil ho obnošiť. Prima anglický štof. Na, opravuj ho. Ježiš, pani Lautmanová. Poneša, poneš. Na co mi je? A viete, že mi bude? Pán Lautman mala si takú istú figuru ako ja, však, pani Lautmanová? Snačka, hyke,
elegantný i praktický. Na švéta, alebo kedy budeš chceť. Aj, vidí tu slik, to je vtýl. Jako keby bol krajčer fišma na tebe. Ten Ancek ušil. Na, ber, ber. Pozri se do zrkadla. Pozri se. No? Zde nám ako Chaplin. Zoznámte sa, moja sestra, predstav sa. Švagor? Teší ma. Marian, však ste vy boli krajčír. Pravda, že? Aspoň nám pomôžete vybrať. Markuš, hneď vás dohoníme. Poďme. Len sa tam nezadrkovať. Nechoďte do krčmy. Dobrý deň. Najúctivejšia na stráž, pán. Až na veky, pán Andorič. Ty počúvaj, poď sem. Poď sem. Mohol by si mi prezradiť, odkiaľ máš ten klobúk? Klobúk? Klobúk mi dala... nedala. Klobúk som si kúpil u kuchára. Chudák robí výpredaj, je na mizine. Dal mi ho za facku. Pekný klobúk však. Dá moja zatvoriť za mreže. Všetkým bielým židom stúpim na krk. Bielý žid? Áno, prašivý, mizerný bielý žid je celý ten tvoj kuchár. Neboj sa, vieme o ňom. Nespúšťame z neho oči. Ty dobre ti radím. Nepaktuj s ním. Bielý žid je horší než obyčajný žid. Lebo nie je žid, ale pomáha židovi. Interesantné. Interesantné, ty kvôň. Nebezpečné, zapamätaj si to. Čo je to tam? Ty počúvaj, nech táto židovská firma do týždňa zmizne z nášho konca, rozumel si? Majiteľia psov, ovčiakov, vlčiakov, ternandínov alebo akejkoľvek hávedi. Musí zaplatiť do 10 dní úradnú taxu. To tento rozkaz, ja poslúchne, bude prísne potrestaný. Takéhoto každého psa šarha bez vyzvania. Po čom to máte? Pani, daj 30 haléru. Tak je to drahé. Po 30 haléru. Daj to drahé. Pani, tak kielo to stojí. No tak kalera, parfior, všetko bereme. Na to moje one berte mi to. Počkajte chvíľu, ja sa ponavriam. Čo tu bola peršná? Dobre, dobre. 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 Princezna povedala, nechoď už pastieri dolce pás, poď so mnou do hra. A z čoho sa robí glej? No, z konských kopyt. Z konských kopyt? Pravda, že?
No? Ujo, a čo je to, s čím to natierate? Šelak, synček. Ale daj pokoj. Ujo, a z čoho sa robí šelak? Vtačie ovienka. Eržika. Ale čo? Bo? A kde je mama? Dobrý deň. V meste. Sem zdám tu. Aj pán Boh všemohúci. Pán Boh všemohúci daj. Tak čo, zo šichty na šichtu, alebo len tak? A platí sa to ešte, pán majster. Ale keď človeku to nedá. A potom to s tými gombíkami, to nie je pre našinca. Nevolal ma niekto? Tak ja už musím. Ujo, cigaretu. Čo? Dofajč. Na čo to bereš? Na povojí. Na povojí. Všetko máme, všetko dáme. Všetko bude ženičky. Maku 7, 8, 9, 10, 12. Rovných 12, môj Richtár. A čo to stoja? Čo stoja? Nie. Čo stoja? 10 halier, korunu 20. A daj se 8. 6, 8. A také gombiky máte? Pravda, že máme. Všetko máme. Toľko gombikov máme, že môžeme nimi ulicu vydláždiť. Aj, tak hvala Bohu. Aj rodinu si vyštafíruješ. No to len, keď ja sa dávajte. Máme? Čo? Či máme? Máme, máme. Máme. A kde máme? Čo? No, kde máme? Kde máme? Kde máme? Čo moja? Máte na semku na vyšívanie. Kto včas ráno vstáva, Boh ho požehnáva. Máme. Ne. Ja budem včas ráno vstávať za vyšívanie. Máme. Komu sa nelení, tomu sa zelení. Máme nástenky na vyšívanie. Hneď to bude moja. Nástenky na vyšívanie. Nástenky na vyšívanie. Máme? No. A kde máme? Kde? Na horu. Hneď to bude moja. Navyšívate sa, až vás budú prsty boleť. Kto Boha má za pevný? Rád nič nemusí sa zleho baviť. Už no aj takú máme. To no, ne tam, tu. Či máte, či nemáte? Na spodku. Evelina, príď neskôr, že vidíš, že nemám kedy. Nič. No, dejme, na spodku. Pani Landmanová, čo je to za robota? Nestojte ako lotová žena, obsluhujte zákazníčky. Príde skoršie. Ako na jarmurku. Končov to vyplaši, učekaj za tú pani, usichopi nimfaracu. Tono. Karfiol som uvarila. Tajný, chutný karfiol. Prima. Za dobrú robotu. Aby si mal daj ako korunu pri pupku. A tá babka, čo pýtala nástenku na vyšívanie, keby bola chcela perský koberec, predáme jej, čo ja viem, gumu do gati.
ale polievka je prima klasa, pani Lahnová. Čo je v nej? Ocot alebo... Aj tak ma nepočuješ. Ujo, a budete ešte robiť? Pravda, že ale až po fajronte. A budeš mi robiť tovariša? Budem. No tak si sadnú, pán tovariš. Potom zapustíme do skrýni. No ešte tu do kredenc. A kde máš regály v obchode? Ešte máme ešte roboty? Taký obchod to musí byť ako klietka. Keď príde... Tutu notu mal nebožčík Henrik najradšie. Tumba, tumba, tumba. Ale zuba, pani Lotma, je prima klasa. Nepočuť? Počtu. Ale ba to stačí. I môj Henrik nieraz hovorí, tvoje nočky rozalia ešte. Albo daj. Tvoje nočky, Rozália, majú taký šmak, jak manna z neba. Je, Henrik, jaká manna. Tože ty lačný. Ujo, ujo, a naozaj sa robíš, jak stáčila hovienka? No pravda, že ja z čoho by sa robil? Bo ty lačný, preto ti šmakuje. Janku, ta co je? Čekaj, hneď to bude. Mám ľasi. Ja vášho Antikrista. Veský sluha je raz, veský sluha. Liekové papule montujú. Chudobného človeka chcú okus chleba okradnú. Ale tie vaše plechové papule mňa nikdy nenahradia. Cože čerci špiti báči? Taký hlas nemáš? Husári, husári, máte rúže na tvári, od úsmevom vám žiari, vám žiari. Máte konie brané, krásne, osedlané, jezú váci z kotári, kotári. Mám lasy, takýto cirkus. Najprv babylonská obluda a už je to tu. Počujete? Plechové papule namontovali. Uvidím, až napadne snehu po kolena. A zasype im drôty, čo si potom počnú. A kde majú toho národného direktora, pán Kac? No kde? Môžeš trikrát hádať. Tak čo, dáme si ešte masáž, alebo si umyjeme hlavičku? No, masáž, masáž. Piti báči, na teba dnes už sotva dôjde. Ja počkám, času mám, habadej. Dobrý deň. Tak som tu. Vítajte u nás, Bambertko. Na teba, sused, dnes asi nedojde. A je streda, pán kuchár, nie? Isté, že streda. Celý deň je streda. Predstavte si. No, sadnite si u nás, Bambertko. Piti báči bude istie, bo fúziky však áno. No, hačkajte si u nás. A propos streda. V stredu chodieval starý konváši so svojimi bratkúsikmi, konvalinky v ruke. Pamätá sa na ním, Rošo? To vám bol pedál na slovo vzatý. Len čo rozkvitli konvalinky, pricupítal si to konváči. Ťap, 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 ťap. A nemusel som ani konvalinky voňať. Len čo prišiel konváči a dal si vyholiť hlavu, vedel som, konvalinky rozkvitli v nebích. Neskôršie potom dostal takú nervózu, začal mykať hlavou takto, ľa. No čo je na tom smiešné? No, skús to holiť Britov, keď tak myká hlavou.
Piti Bači, nemohol by si prísť zajtra skoro ráno? Bolo by to lepšie. Ráno? Prečo? Veď ja som tu bol prv ako Brdko. Svetá pravda. Lenže pán Brdko sa nechal objednať. Však pán Brdko. Objednať sa nechal. Na čo ten cirkus, páni? Ja viem všetko. Ale Piti Bači, nie je dobre všetko vedieť. Naopak, čím človek menej vie, tým mu je niekedy lepšie. Ja viem, že by ste ma radi videli za dvermi. Ale Piti Bači, prosím ťa. Piti Bači sa hnevá, že mu amplióny budú fušovať do remesla, čo? A zdávate sa, že neviem o vašich čachroch? Mám vás hrsti. Všetko o vás viem. Udám ťa. Aj teba udám. Všetkých vás udám. A budem mať pár grajciarov. Aj, už je zle. Mňa sa nemusíte bať, páni. Povedzte mi, prosím, čo by som z toho mal, keby som vás udal? Tak, s Bohom, páni. Aby vás porantalo. Aj více nám zavarí. Ale papuľa je to. Netreba sa ho báť. A ty, Brdko, ty si somár. No, komu už mám veriť, keď nie vlastným susedom? A o ostatnom nech ti povie pán pokladník Blau z dobročinného spolku. Pán Blau! Pán Blau! Pánu Brdkovi sa snáď nemusím predstavovať. Nie. Tlačer Blau. Genau, Blau. Sekretár Ševrece Duke. Chcel som vám povedať, pán Brdku, o našej dobrej vôli. Výjsť v ústrety vašim záujmom. Chápeme, že ani vaše postavenie nie je závidenie. Pán Brdko je náhodou veľmi dobrý človek. Má pochopenie pre finančné ťažkosti nášho spolku. Odhlasovali sme vám podporu, pán Brdko. Vlastne ani nie podporu, ale pravidelný príjem. Verte nám. My vám veríme, lebo Hospodin tak chcel a urobil vás prostredníkom dobrodenia starej pani a vdovy Lautmanovej. Neubližujte jej, prosím. A prečo by jej mal pán Brdko ubližovať? Je to pintlich, tak ako som v spolku povedal. Naša súverkyňa, vdova milá pani Lautmanová, ktorej nebesá doprijali úctyhodného veku 78 rokov, získala priazeň v očiach Hospodina. Našla toho najspravodlivejšieho arizátora na tejto zemi. Arizátora, ktorý jej bude nielen pomocníkom, ale i hasičom, keby sa tam, nedaj Boh, Schnellzider prevrhol a obchod vzplanul plameňom. Ale zadarmo, páni, ani kura nehrabe však. Dodnes sa nepodarilo nášmu milému pán Božkovi vytvoriť takého arizátora, ktorý sa uspokojil iba honorom. A v tomto práve vezí. Netreba veci zľahčovať, keď je iným ťažko na srdci. I na mazly kešír. 1, 2, 3, 4, 5. Tonko, ty ako je to, že v pondelok bol trh, dnes nebol trh a tržbu máš? Čo? A nič? Ale ja reku, že dnes nebol trh a tržbu máš väčšiu, ako si mal v pondelok. Jaj, no to ti je tak, Evelinka. Keď pán Boh chce, aj motýka strelí. Ale to nebude každý deň. To raz máš tovar a nemáš kunšaftova. Inokedy zas máš kunšaftova a nemáš tovar. Yeah. Ako na štedrý večer. Nemáš si toľko peniazy utratiť, Tono. A čo som horší arizátor ako druhý? Počkaj, zavri oči. Na čo? Nepýtaj sa, zavri oči, uvidíš. To je vôňa. Ukáž, čo takúto istú má rožika, ukáž. No baba. Ukáž to. To je klistýr, čo? Ten máš klistýr. Zoro, všetko poňo mi vyfúkaš. Ale čo ti takého kúpim aj liter? Myslíš, že mi záleží? Joj. No,
No vidíš. A to si obchodníkovi iba pár dní. Predstav si, Tonko, keď budeš kšeftovať rok, dva roky, tri, 10 rokov. Aj chalupu si kúpim, aj roľu. Nie, mne kožuch. Aj tebe kožuch. Predstav si, čo si za tie roky nahrabala baba Lautmanka. To zlato, tie šperky. A na čo sú jej? To budeš mať akurát. No čo je, Tomko, ty sa neraduješ? Čo? Ale ba. Len musím čosi ešte urobiť. Tonko, dnes som ustlala v izbe. Tono? Tonko! Už idem. Pán sused. A dobrý deň, pán Andorič. Zo šichty. Idú sem, da čo im poviem. Čo je? Čo ste taký vážny? Stalo sa niečo? Da čo vysí v lufte. Pripravuje sa voľaké svinstvo. Nestrašte. A čo? V noci som doviezol celú súpravu do byčích vagónov. Gardisti sa poponáhľali. Je ich plná stanica, vraj idú brať židov. Odhádam na reči, nie? Neviem, ale voľa ako sa mi to nevidí. Celé mesto si o tom povráva. Danko! Je tam tu! Dobrý deň, pán Andorič. Nebol tu môj Danko, nevideli ho. Nie, nevidel. Ja som sa práve teraz vrátil z roboty. Ale teraz tu boli z Eržikov, pani Eliášová. Voľa kde odbehli. Furt odbehuje človek, že by ho ku stolu priviazal. Pán Brdko, najbudú taký dobrý. Dobrý deň. Keďže vráci, naj mu povedza, že kľud je pod kobercom. Ja doraz prídem. Dobre, poviem. Ja myslím, že by bolo dobre, keby ste to povedali starej.
Pani Lautmanová. Pani Lautmanová. Pani Lautmanová. Pre Boha, baba jedna. Nevideli ste starú? Čo by vonku robila? Dobrá tá huska. A keľo to košto? 80 koruny, pani. 80 to veľo. Preboha živého. Čo robíte vonku, pani Lautmanová? Husku kúpujem. Á, to nie veľo. Husku, to veľo. Veď ste mi to mohla povedať, ja by som vám to bola kúpila. No. A jaká tá huska? Pekná je. Pekná. Pekná. To je na šabes i na celý týdzeň. Tak, nožky, kryľa do polevky a kark do čulentu. Také ľo dajú. Tak, kuchári vrtko si pošmakujú. Pani Lautmanová? Pani Lautmanová? To no? Obchod len tak? Však nás vykradnú. Ja vás hľadám, pani Lautmanová. Prečo nič nepoviete, že idete preč? Andoriš vás hľadal. Kunčovtov si nechal tak. Vykradnú nás, čo sebe dúmaš. Preboha, počúvaj ma, pani Lautmanová, lebo bude zle, je to vážna vec? Teraz tým prišiel Andoriš, povedal mi, že... Vej sa kvôste hrať z toho, do obchodu. Do obchodu. Hneď, ja sa hneď vrátim. Jo, čo to? A še inom helfohov. Ako mnoch padila dalšta. Im glitloch, pana Machmach. Dobre mu tak, keď sa miešal do politiky. Keď temu nerozumíte, dajte pokoj. Chudák imro. Aj, ľudia len veľo rečujú. Vraj sa na cintoríne schádzali. I v to nič nezná. Ale Šolty, znetárajte také sprostosti. Ešte poviete, že tam čardáš tancovali. Zuzka, ta nehvar, do všetkého palnosť. Ale čo? Zbytočne ho oni hľadajú. Ten im už dávno sfúkol. Tu Brdko sa s ním kamarátil. Ten ti môže povedať. Ja? Ja som mu taký kamarát ako aj ty. Nikol mi sem nepúšaj. Paska, braviteľ. Rozíte sa, rozíte sa. To nie je cirkus ani jarmok. Kuchára ste nevideli? Len poď, keď si už tu a počúva, čo hovorí Balko. Zavri za sebou dvere. Zeusto, priniesol mi rozkaz z veliteľstva. Z akého veliteľstva hovorím, keď je dnes veliteľstvo na každom kroku? No, dobre, povedz, čo máš. A ona to, pán Balko, v sobotu ráno nastúpi kapela v plnej paráde. Tak, reku. A na čo? Zahráte židom do kroku, aby sa im veselšie pochodovalo. Kapelu chcel. Moju kapelu chcel, chumaj. Reku, splietol si si dvere, Marian. Moju kapelu nikdy. Boh prísám, nikdy. Všetko je dnes možné, pán Brdko. Všetko. Neveríte? Presvedčte sa. Prečítajte si toto. Ale pozorne, váš pán veľactený švagor mi píše. 40 rokov som tu strihal, holil, 40 rokov. Fúra vlasov. Plná stodola vlasov. Teraz ma ocejchovali. Okydali hnojom. Vzali majetok. Ovalili zákonmi. A nakoniec toto. Aha. Piti báči bohoval, že prišiel o robotu. Mirgezák, teraz robotu má. Roznáša židom zvolávacie lístky. Ale Tringel som mu za to nedal. Ja tomu nerozumiem. Vy ste múdry človek, pán Kac. Čo sa to odrazu porobilo? Ja nie som múdry. A neprišlo to odrazu. Ja neviem. Ja tomu už nerozumiem. Ale jedno viem, kde zákony ubližujú nevinným, tam je amen. Aj s tými, čo ich porobili. A vy, pán Kac, naozaj pôjdete? Ešte mi, pán Brdko, povedzte, že balím na výlet.
Nevideli ste tých ozbrencov v meste a okolo mesta? Čo chcete, aby som vytvoril so starým Blauom a s Lautmankou batalión a šturmoval proti Hlinkovým gardistom? Pridáte sa tiež, pán Brdko? Ja už musím ísť. Ja som len myslel, že budúcu stredu, tak ako tento týždeň. Áno. Áno, pán brat. Tu sa končia naše milé obchodné vzťahy. Hoci nedá sa vedieť. Hovorili, že na jeseň sa vrátime. Na jeseň, ezoser. Tak s Bohom, pán Kac. S pánom Bohom, Brdko. Musíme dúfať, že milý pán Božko vám pošle mračná kunšaftov, aby vám to všetko pekne vynahradil. Pozor na hlavičku, pán Brdko. Ty, a boh neštky zúkt. Rešta robaj od krve, nebude to poprvé, pokiaľ Slovák na Slovensku pánom nebude. Rešta robaj do krve, nebude to poprvé, pokiaľ Slovák na Slovensku pánom nebude. Ser kreativ aí, tô percebendo que vez no Deus. É, design a chaves em geschick nach befiedles. Zbláznil si sa. Človeka len tak chytíš na ulici a je potom, aby som sa prehrabával v uraných lajstoch. Ešte ma niekto uvidí. Lautmanová. Nemá nič. Možno na ňu zabudli. Mám sa na to opýtať? Somár. Čo s ňou spravíš? Schováš si ju? No, ako schováš? Nasolí si ju do octu? Pitibáči, ak by niečo prišlo, ukážeš, dáš mi to. Pitibáči, starej ani muk, pitibáči. No! Nepočuješ ty, svinia Simulánska? Ni sebo! Choďte ho! No! Do úzvoza! Odveďte ho! Also wenn dein Heilighäuses käme und ist durchgeloschen während des heilige Feier, also wenn ich durchgeloschen während des Leben für meine Kinder, das Leben für alle die, was in mir teuer, in eure Schmierter, barm sich größer Gott. Amen. Mit Schöps. Povedal si, že sa vyzvie, že schovala zlato. Nevieš nič. Steny si nevykutral, vlášku si nevytrhal. No čo tam vlastne robíš? Na čo si potom odniesol ten vercajk? Baba si odniesie zlato do hrobu a čo mi?
Keby som ťa nebola varovala, rob niečo. Osvieť si na babu, neverie, vyšpehuj, kde má za to schované. Teraz sa môžeme spásť, ty, nemehlo. Tono! Tono! Prepáč, Tono, ty si sa zvlásil! Čo ma vieš, ty mňa, mňa budeš byť, mňa, Tono, ty si píňa! Už ani slovo nepoviem. Tonko, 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 môj zlatý, môj Tonko, Tonko. Zmizne ako nič. A možno, že by sa aj našla nejaká šopa alebo pivnica. Alebo také miesto, kde by sa dala schovať. Ľudo. Dvakrát? Áno. Alebo počkaj, daj celú fľašu. Ale musel by sa to urobiť hneď, ešte tejto noci. Čo? No, rob ako myslíš. Škoda pchať nos do cudzích vecí. Všetkým pre výstrahu! Všetkých židobolševíkov, slobodu murárov, plutokratov a kadejakú háveť pochytáme! A s nikým sa nebudeme mazliť, povedal brat veliteľ. To vtáčka kuchára sme už lapli. Teraz ho zavrieme do klietky, potom ho dáme na pranier, a potom ho zastrelíme ako psa. Alebo obesíme. Alebo oboje. Vanda, pozor! Všetci za mnou! Uvidíte, čo ste ešte nevideli. Hudba, boju! Jedna stará mama, jedna stará mama vyšla na... Servus, pán Brdko. A čože vy tu tak sami za bučko? Mne nikto neujde. Ani kuchár mi neušiel. Poďte so mnou. Uvidíte, čo ste ešte nezažili. Dnes je môj veľký deň. Dnes musia všetci za mnou. Ak to nie, toho si sami vezmeme. Poďme hádam aj my. Daj pokoj. Poď, bude lepšie, keď aj my pôjdeme. Sa pozrite, sem na mohylu víťazstva, krásna je, veľká je, naša je, je ako svätý obraz s gloriolou. Nepriateľiu... Čo si s ňou počneš, to je tvoja vec. Ja by som ju na svedomie nebral. Už nám ho nikto nevezme. Zbavíme sa nepriateľov. Židovi ženieme z mesta tú pliagu. A na znak toho víťazstva vyvesíme bielú zástavu. Bielú zástavu vyvesíme a do noci... Tam bude svietiť naša mohyla víťazstva na večné časy. S
Slovenské odrodu, slovenskému národu, nebude za žanie, nekde na škodu. Preš a rovaj do krme, nebude to poprvé, ja som na Slovensku málo nebude. Pani Lautmanka, pani Lautmanka. Švajc, Berdus. Zle je. Pani Lautmanová, zle je. Varovať som prišiel. Zajtra vás majú odviesť. Chceš je pil? Pil. Ale schovať by ste sa mali. Schovať. Počujete ma? Rozumiete mi? Schovať, kým je čas. Gej, šeker, gej. Už ja te schovám. Ejdi, prídem za tebou. Aj vás si chápiním, pracujme sa. Zapalujte. Preboha, čo to stvárate, pani Lautmanová? Hádam, to nechystáte mne, ja nechcem. To nič. Na, až domu sa prichádza. Mladomu i staršomu. Hatky boli, hatky budú. Tak už to chodzi na tom švece, aj v najlepších rodzinách. Vy nerozumiete, mňa nikto nevyháňa, ale ide o vás. Pýtala som, že? Nepýtala. Nič mi nemusíš povedať. Nič ani slova. Tvarda postela, jednu noc vytrimeš. Vyšpi se a jutro všetko bude v poradku. Ale treba čosi robiť, veď vás majú odviesť. Jutro budeš u ženy. Perina, synku, Perina najlepšie srdce. Dobrú noc. Odrazu ticho. Nezdá sa vám? Ale klobúk si sebe mohol opucovať. Och, čo tam klobúk. Ale ako je ticho? Máte tiež ten pocit? To všetci tak zdá. To, co bolo, to bol len zlý sen. Možno máte pravdu. Bol to asi zlý sen. Mír v srdcu, ver synu, jak dár od hospodina. Krášlíte svoju reč ako veštkyňa. Ja som si vás vždy vážil, pani Rozália. Tom, dneška variť nebudeme. Pôjdeme na fazolovú polievku ku prinšpanu. Ale bolo to strašné. Mne vám to všetko ležalo na duši ako kameň. Každý má svoje curesy. Každý zná, co bolo. Ale nikto nezná, co ho čeká. A viete, že ja som sa najviac vždy bál tej drevenej Babylonie, čo tu bola? Alebo nebola? Lemšej neboj, synu. Na počátku všetkého zlého bol strach. Jakže raz jeden druhého prestaneme bác. Čuješ, jak zvonia? Ste si tým taká istá? Ticho! Ticho, Boha vám židovského, ticho! Stojte tam, kde vás postavili! Nerozliezajte sa!
Čakajte, až príde rad na vás. A teraz, Židia, dobre počúvajte. Vo vašom vlastnom záujme. Každý si pripravte svoj zvolávací lístok. Budeme vás vyvolávať menom podľa ABC. Dobre, Ranka. Aj Čávez. Jak sme sa vyspali, mladý pán? Preboha, kde sa s vami podiem, pani Lautmanová? Nie, za to, že nejdekuje. No, máš to tam, aby sa v káve, až ty tele kojleč vypiješ, zakúšiš, času dosť, však je sobota. A potom pôjdeš domů. Môžem sa koštičko vyrychtovať. Dobrú púť. Povolený 30 kilo, keď si mu zabavíme. Pozor, pozor. Osobitne upozorňujeme, že každý, u koho sa nájde zbraň alebo iné ostré predmety, bude na mieste podľa štatariálneho práva potrestaný. Rozumeli ste? Opakujem. U každého, u koho sa nájde zbraň alebo iné ostré predmety, bude na mieste podľa štatariálneho práva potrestaný. Ježiš, otvoriť obchod. Počujete! Vyhýbajte sa! Poďme! Hero, daj ho tam! Mám ti pomôcť pražbou! Pohni ho! Ja tvoj obojží sa ideš! Nekúš! Nerozchádzajte sa! Pán Brdko! Pán Brdko! Preboha živého vás prosím, nevideli ste Danka! Čo tu si zase? Choďte preč! U mňa nebol pani Eliášová. Od včerajška som ho nevidel. Pán Brdko! Pán Brdko, prosím! Choďte, mama, choďte preč! Kocha chceme, strátil še mi syn. A keby sa tam objavil, pošlice ho. Poďte. Nedaj Bože, že by sa nám strácil. Poďte, pokiaľ vám pekne. Váženiu Batožín. Abeles Henrik. Abeles Henrik. Abelesová Róza. Abeles Rudolf. Abelesová Klára. Abelesová Klára. Adam, Adolf. Adam, Adolf. Vystej si mi. Což je zglupnul. Dneška v sobotu ty otvíraš obchod? Sobota, sobota, dnes je celkom inakšia sobota. Sem nechoďte. Do tohto rajonu nás nepchajte, lebo bude zlé. Ty mne budeš komandirovať v mojim vlastnom obchode? Ty hryšniku, ja nekomandirujem, ja vám chcem dobre. Chodte, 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 chodte. Od ponedelka už mi tu nechoď. V poriadku, chodte. Nechcete vidieť. Dobre, dobre, dobre. Šite, rejde, vidíš. Boli pri nás, vybavení sa odoberú napravo od tribúny a tam nech čakajú. Ak Kerman Ferdinand, Ackermanová Estera. Ackermanová Estera! Ackermanová Estera! Ackermanová! Ackermanová Estera! No tak, poďme, poďme! Atman Leopold, Ackermanová Luisa, Ackerman Jakob, Ackermanová Charlotte. Amze Šalamón, Amzeová Magda, Faust Arthur, Bela, Pav Haftová Charlotte, Beňo Emanuel, Beňová Františka, zwischen Engelsch und dem anderen, der Hagel, der Achel, der Schule, befragt mit seinem Benetarius, in das es gewähne besser kriegt. Den Theodor, den Koa Silvia, den Hubert, den Koa Ludmila, Deutsch Tomasz, Deutschova Tamara, Deutsch Karol, Deutsch Bernard, Deutsch Otta. Deutschberger Arthur, Deutschbergerová Eva, Deutschberger Josef, Deutschbergerová Alica, Durchschlag Ludwig, Durchschlagová Vilma, Durchschlagová Kudela, Durchschlagová Kudela. Tam je, modlí sa. Marta,
Možno je tak lepšie. Ty niečo vieš? Nič, ja len premýšľam. Švagor dal asi tvojej židovke výnimku. Akú výnimku? No pozri sa, protekcia bola, protekcia bude, a tá je aj tu. To hráš piti báči. No len nič nerozprávaj. Čuš a uvidíš. Búrka sa pominie. Nechoď preč, zostaň. Len nech ju nikto neuvidí. Buď rád, že máš takto švagra. Ty tak poznáš môjho švagra. Eliáš Daniel! Jak to, že sa strátil? Ako sa všetko ďalej, ne? Eliáš! Einhornová Hilda, Einhornová Marta, Engel Alex, Engelová Vilma, Ehrenberg Nathan, Ehrenbergová Rosália, základe paragrafu menujem Antona Brdka. Brdka, správcu židovského obchodu. Lautmann na straž. Tak, a zo dňa na deň je z teba poháč. Hovlík môžeš hodiť do ajzla. Poháč. Boáč! Somar. Gross Emanuel! Gross David! Je mi dlžen za rebrík. Grossman Jan! Krdzavý pekár. Grossman Marek! Kto? Gut Peter! Nepoznám. Gutman Armin! Pán Jakob! Áno, a Klára! Alás Imri! Antler Benjamin! Antler Rachel! Antler David! Obkovič Emanuel! Obkovič Emanuel! Poveda! Uf, Menaše! Kálvar Valmília! Kac Jozef! Kac? Čo vám urobil Kac? Pretože vám holíte sprosté papule! Banda! Banda gardistická všivavá! Hajnová Rotra! Hajnová Agneša! Pán Peter! Pán Ignát! Pánová Miriam! Garantujem. Ručím vám za to, pani Lautmannová. Ani vlas na hlave. Ani vlas sa vám nesmie skriviť. Nedopustím. Rozumiete? Aj nebyl. Áno. Nebych. Presvedčite sa na vlastné oči. Teraz len čušte. Hačkajte si pekne na ryti. Ale ša. Ani muk. Nikto nesmie nič vidieť. Nikto nesmie nič počuť. O všetko sa sám postaram. No, rozumiete? Das ist gewesen ein besser Krieg, soll man sehen, noch kein dem Schabbos Schule zu machen. Všetko bude v poriadku. Balážo gardistického. Vstávajte! Hore sa to by to! Arrivé! Vytro, hýbte sa! A stráž! Židia, počúvajte! Náš zákon je ľudomilný. A hoci ste inoverci, za to sa ešte nikomu neublíži. Potrestáme však nemilosrdne každého, kto sa vzoprie zákonu, a to sa vzťahuje na žida či nežida. To nech si každý dobre rozmyslí. Bielý žid je horší než obyčajný žid, lebo nie je žid, ale pomáha židovi. A preto volám, není dôvodu prepadať panike a strachu. Je vojna, idete len na práce. Strava v pracovnom tábore je dobrá, ubytovanie čisté. Svinia. Tak ty si ma chcel dostať. Budú chodiť do školy, remeselníci budú pracovať v bieliach, starci budú v starobinci. Pocestujete vlakom, tábor je nedaleko.
Taká to je pravda. A toto som vám chcel povedať vo vašom vlastnom záujme. Wo siehst du's? Blau. Für Elias. Mittelmann. Kinder. Päckler. Der Ruf. Wo steht sich du? Wohin gehen sie? 75! Wir wollen nicht so. Ich verstehe nicht. Ich verstehe nicht. Tuna. Co že to tam děje? Já nic nerozumím. Nečuješ, co že pýtam? Co? Cože tak cíveš? Hotovo! 7. Lautmanova baliť. Zabaliť rýchlo veci, kým je čas. Ja vám pomôžem. Ja vám pomôžem. Môžete si zobrať 30 kg. 30 kg. Viete, čo to je veci? To je veci. A teraz radšej sa dajte zapísať. Oni vás aj tak pošlú domov. Čo by si tam s vami počali? Mladí to už je, ale čo s babkami a detkami? Niečo je. Nie. Kompot. Kompot nie. Čo ja šalená? Abo švedzo šalená? Od včeraše spýty. Z naše je sobota a mne na zlo, čo tvíraš obchod. A naraz prídeš a pakuješ moje veci. Kričíš na mne. Naháneš mi strach. Cože robí? Povedz, cože robí? Ja viem, čo sa robí. Tamtých sa spýtajte, čo sa robí. Zadrž ho tam. A vode uteká. Rádu paraní. Veď čo ja? Nikomu som nič zlého nechcel. Čo som ja? Odrobinka. Nič. Nula. Čo ja môžem? Ale ty, baba, ty mi nechceš rozumieť, ja viem. Znova upozorňujeme,
Idete na žiadne práce, idete nedaleko. Všetci musíme robiť, na to je zákon. Zákon, rozumeli ste? Počujete? Čo tam hlásia? Politickými rečami. Všeli, čo sa hovorí, ale to sú moje reči nepriateľa. O každého sa postaráme. No a teraz dávajte dobrý pozor. Počujete? Starí a chorí pôjdu na... No, počúvajte. Rodiny zostanú pohromade. Jak ste očuli veliteľa, zachovávame ľudskosť. A za to, že ste Židi, sa nikomu nič nestane. Zákon je zákon. Ale to sa zákon. Zákonu, nedá sa nič robiť. Zákon. Nerozumím. Ľudomilný zákon. A ja nerozumím. Nerozumím. Poď, ale ja nerozumiem. Ale nebojte sa, pani Lautmanová. To nebude také zlé. To nebude také zlé. Pôjdete? Oni vás zašentírujú a povedia neschopná. Môžete sa vyhovoriť na hluchotu, alebo na gicht. Alebo viete čo? Poďte. Poďte. Nebojte sa, poďte. Poďte. Poďte sa rozlúčiť so susedkami. Myslíš, že ti vypravia zvláštny vlak? Co? Co? Áno, transport. Myslíte, že nám vypravia? Jaký transport? Aha, pozrite. Židov transportujú. Všetkých do jedného. Myslíte, že vás si tu nechajú na plemeno, či čo? Pani Lautmanová, prosím vás, pre Boha, pre toho vášho Mojžiša a všetkých vašich svätých, nedonúďte ma, aby som vás tam musel vyhodiť násilím. Mám vám ešte viac kričať do ucha, či čo? Kuchár. To je kuchár. Toho zbili. Strašne ho zbili a ako psa. Vyhlásili ho za bielého Žida. Weiser Jude. Jude. Áno. Jude. Jude. Pogrom. Čo? Pani Lautmanová! Hej! Neutekajte! Počkajte! Pani Lautmanová! Pani Lautmanová! Čo tam? Otvorte! Otvorte! Pani Lautmanová! Majte rozum! Keby som chcel, pani Lautmanová! Pusťte ma! Nepustíš ma! Ja viem, že si tam! Viem, že nie si hluchá! Dobre viem, že sa len pretvaruješ, ty baba jedna. Pretvaruješ sa, aby si u mne po vojne mohla vypovedať, aký som ti bol krutý barizátorom. Barizátorom, barizátorom. Tu si baba jedna. Ty si myslela, že keď sa zamkne, že ja sa k tebe nedostane. Ale to sa teda mýliš. Viem, že nie si ucha. Viem, že sa len pretvaruješ. Pôjdeš ako všetci ostatní, aby si vedela. A už aj. Ja za to nemôžem, pani Lautmanová. Buď vy, alebo ja. Nedá sa nič robiť. Nech vám Boh odpustí, hry. Nech tiež nech odpustí. Ale poďme. Poďme! Zbizni! Ja sa odliezť nedám. Tam nepôjdeš, baba. Musíš? Von! Von! Okamžite von! Plesa! Marš! Marš! Nehnevajte sa, pani. Odpuste. Odpuste, pani Lautmanová.
Ja som nechcel. Naozaj. Ja som nechcel. Ja som myslel, pani... Ale netreba sa báť. Nemusíte sa báť. Už je po všetkom. Zavrite vodu. Preboha, pani Lachmanová, Kolkovský ide. Schovajte sa do pivnice, kdekoľvek len sa schovajte. Choďte preč. Musím zavrieť obchod. Ale na čo teraz obchod? Ja som vedel, že príde, ja som to vedel. Preboha, choďte preč, ide. Choďte preč, schovajte sa. Choďte preč. Choďte preč. Ty šalene. Pošť. Ja sa nedám zastreliť. Policia. Ja sa nedám zastreliť. Policia. Ja sa nedám zastreliť. Dono, zanzo. Pošť. Pošť. Zanzo. Pani Lautmanová, môžete výjsť. Bude všetko v poriadku. Pani Lautmanová, čo je s vami, pre Boha? Pani Lautmanová! Ježiši Kriste, pani Lautmanová. Pani... Oh. Celý deň. Danko, poď. Essence.